Raz ťa nové krásne autíčko, s ktorým si už teda odjazdil Žešov. No a teraz konečne prvýkrát na Slovensku. Teším sa z toho, teším sa z auta, lebo je to zase posun. Nemyslel som, že ten rozdiel bude taký, aký je v aute. Teším sa na Košice a bude to také hľadanie sa ešte možno v tom aute, ale zase chcem si pridať, chcem to skúsiť, uvidíme, ako to pôjde, ale je to fakt parádne jazdenie s tým. Nie len čisto slovenská, ale že aj pekne miešaná, pretože raz to chvála so Zuzkou Reskovcov. Dobre sa na to dali v tejto ťažkej dobe, tak a slnečko sa nám za to zmenilo. Sa nielen dnes večer v cieli, ale aj zajtra. Rozochvala Zuzana Rieskovcová. Rasťo, dnešný výkon si myslím, že je výborný, aspoň z môjho pohľadu teda, neviem, jak to cítiš ty. No a ste tu a ďalšie kilometre, veľké kilometre, ktoré ti určite pomôžu do budúcu. Bolo to úžasné, aj keď mrzí ma tá druhá rýchlostka, aj sme dobehli auto, to bolo spomalenie, ale nie až také, ako som mal zlý čas, akože stratil som koncentráciu, robil som chyby, také polohodiny. Ale teraz sme si užili, to bol vesmír. Vyhral som konečne Herlany v dvojkolkách po rokoch a vyhrali sme asi aj v dvojkolkách túto záverečnú, takže som šťastný, úplne bolo to. Bol to vesmír. Yeah.
Rasťo, druhá súťaž s týmto autom, druhý v triede, nie je to podľa mňa zlý výsledok. To je výborný výsledok. My sa tešíme, užili sme si to plnými dúškami, akurát nie vždy sme takí ešte konzistentní vo výkonoch, že kým začnem ako keby tomu trošku veriť, no je to rýchle auto, ale krásne, tá Peugeotka je super, takže užili sme si to krásne. Čiže ešte veľa jazdiť a potom to už bude úplne bomba. Je to, keby sa dalo veľa jazdiť, no uvidíme, čo priniesie budúci rok, ale auto mám zmluvne budúci rok, takže ideme jazdiť.